Svine sa menia, koryto ostáva. Takéto slova bežne počúvam od ľudí, ktorými sa rozprávam o politike a neodsudzujem ich za to, rozumiem im. Keď človeka po šichte v robote ešte len čaká druhá šichta domácnosti alebo na dvore a nebodaj až potom sa môže venovať rodine alebo priateľom, no tak samozrejme, že potom nemá čas vo voľnom čase študovať si, kto mu v tých televíznych novinách klame a kto nie. Zvláštne, ak je celý informačný priestor prehltený klamstvami a urážkami s mediálnou senzáciou, ktorá tú nudnú a zložitú pravdu často proste prehluší. V politike naozaj je veľa špiny. A človeku sa z toho zmätku môže zdať, že vlastne pod tou špinou nemožno veriť nikomu. Že pravda sa vlastne ani už nedá zistiť. Pravda však je dosiahnuteľná a niektorí si ju ctia dokonca aj v tej politike, hoci sa to na prvý pohľad nemusí zdať. A od politikov by sme mali vyžadovať pravdu. Ak politik nedokáže obhajiť svoj postoj bez toho, aby klamal, prečo by sme ho mali v tomto postoji podporovať? Politika je správa nášho spoločného majetku Slovenskej republiky. Myslím, že keď už nič, tak si zaslúžime aspoň to, aby sme vedeli, ako mienia tento náš majetok jeho správcovia spravovať. Je v poriadku, ak na základe rovnakého faktu rôzni ľudia vyvodia rôzne závery, lebo to robia na základe svojich vlastných hodnotových zásad, ktoré nikomu neberiem. Nie je však v poriadku, ak politík preto, aby získal moc, alebo aby si moc udržal, si tie fakty úplne vymyslí bez ohľadu na to, či to je alebo nie je pravda, či to je alebo nie je správna politika. Ja osobne som veľmi citlivý, keď niekto proste klame ľuďom do očí v priamom prenose a preto sa budem snažiť hovoriť o tom, ak to niekto tak robí. Nevravím, že na to budem mať čas vždy a nepotrebujem niečo zopakovať, ak to už bolo povedané 10 krát, ale ak budem cítiť, že ľudia boli oklamaní a nevedia o tom, tak o tom natočím nejaké video. Pochádzam z kresťanského, konzervatívneho prostredia, mám ale aj mnoho liberálnych kamošov a preto rozumiem obom stranám tohto dnešného svätého konfliktu, ktorý ako keby sa už dotýkal každej jednej témy, ako keby nebolo dôležité to, čo v štátnom rozpočte je, ale či ho navrhuje konzervatívec alebo liberál. Politika však nie je hokejový zápas, v ktorom iba tí naši sú tí dobrí, iba tí naši majú vždy pravdu a ak niekto fauluje, tak sú to iba tí druhí. Od toho sú tie verejné diskusie, nie aby sa tam politici hádali do krvi a aby za každú cenu presadili svoju pravdu, aj keby kvôli nej povedali nejakú lož. O tom je tá verejná diskusia, aby obe strany predniesli argumenty a aj zlé hodiny ukazujú dvakrát za deň správny čas. Ak mám o sebe pocit, že mám vždy pravdu, zrejme nemám pravdu. Lebo nie som dokonalý človek a nemôžem byť expert aj na ekonomiku, aj na sociológiu, aj na ústavné právo a ešte aj na tie hokejové zápasy. Preto je dôležité počúvať a snažiť sa pochopiť, čo si myslí tá druhá strana. Preto ďalšou vecou, čo sa budem snažiť robiť, je robiť ako keby tlmočníka v tomto rozdielnom svete. Pretože ak by ľudia skutočne chápali, čo si druhá strana myslí, nie čo si myslím ja, že tá druhá strana si myslí, tak by sme sa na veľa veciach zhodli. A opäť, je v poriadku mať iný názor. Ono by bolo až čudné, keby dvaja ľudia mali na 100 vecí rovnaký názor. Aj so mnou budete v mnohých veciach nesúhlasiť. Ale to, že mám iný názor, nie je dôvod na to, aby som ťa nemal rád. Verím, že pravda a láska zvíťazí nad zlou a nenávisťou. A budem sa k tomuto cieľu snažiť vlastnou rukou pomôcť tým, že budem točiť videá vo svojom voľnom čase na vlastnú päsť na svojich sociálnych sieťach, na ktoré budem rád, ak mi hodíte follow. Budem točiť videá o tom, keď politici a médiá použijú naše vlastné city, aby nás poštvali proti sebe navzájom. A budem sa snažiť vysvetľovať zložité veci jednoducho. Ono nie každý vie o tom, že benzín má oveľa väčší dopad na cenu všetkého, pretože sa použije v každej fáze výrobného procesu a štát by kľudne mohol znížiť jeho cenu tak, že zníži spotrebnú daň na benzín, ktorá je v skutočnosti oveľa vyššia, ako by si človek myslel. Áno, je to oveľa nudnejšie ako rozprávať sa o svetových sprísaniach, ale zase je to oveľa praktickejšie pre náš každodenný život, pre naše každodenné nákupy. Aby čím menej ľudí bolo obeťou manipulácie a nenávisti, ktorú mnohí politici a mnohé médiá účelovo udržiavajú v našej spoločnosti, aby rozdeľovali a panovali. Aby sme raz nerozmýšľali nad Slovenskom ako nad súbojom nás a ich, ale ako nad krajinou, ktorú môžeme spoločne robiť krajšou. A v nejakom videu spravím chybu, čo sa určite stane, rád sa opravím. A ak v nejakom videu so mnou nebudete súhlasiť, rád s vami budem s rešpektom diskutovať. Verím, že to stojí za to.
verím, že pravda zvíťazí. Ďakujem každému, kto ma na tejto ceste bude podporovať, každému, kto ma bude sledovať, aj tomu, ktorý so mnou nemá nič spoločné, ale iba chce robiť svoje okolie krajším a preto aj niečo urobí. Ďakujem za zhľadnutie tohto videa, môžete mi hodiť follow na sociálne siete a vidíme sa pri ďalšom videu.